Dnes vám predstavím exkluzívny rozľahlý stavebný pozemok na polosamote, obklopený nádhernou prírodou s panoramatickými výhľadmi. Pozývam vás na krátku obhliadku. Túto nehnuteľnosť vám prináša tým odborníkov z kancelárie Archeus Reality Zvolen. Predávať štýlovo je ziskové. Pozemok sa nachádza na úžasne tichom mieste v katastri obce Slatinské Lazy. Tento stavebný pozemok je situovaný na miernom svahu, ktorý zvyšuje jeho atraktivitu vďaka panoramickému výhľadu na okolitú krajinu. Prístup na pozemok je priamo z asfaltovej cesty, kde sa pred vami objaví neskutočných 12 000 m2. Na pozemku je vyznačená línia, kde je prameň s možnosťou vyvrtania studne a elektrina je dostupná hneď pri pozemku. V hornej časti pozemku máte možnosť si postaviť dom snov, odkiaľ si budete vychutnávať výhľady na obec Očovu, Výgľaš a majestátne Nízke Tatry. V strednej časti pozemku sa nachádza mnoho stromov, medzi nimi aj plodiace orechy a minulý rok tu boli vysadené liesky, kríky rakitníka, goji, arónie a muchovníka. Pozemok je obklopený lesmi a lúkami, ktoré zaručujú absolútne súkromie a pokoj a vytvárajú dokonalú harmóniu. Priamo za plotom sa pasú kone a ovce z miestnych fariem, čo dodáva tomuto miestu jedinečný vidiecky nádych. Či už snívate o rodinnom dome, ranči alebo rodovom statku, toto miesto je ako stvorené pre vaše plány. Pozemok je vzdialený len 20 minút jazdy od mesta Zvolen a 7 minút od historického Výgľaša, kde sa nachádza výjazd na diaľnicu. 9 minút autom sa nachádza rezort Masarykov dvor, kde si môžete zajazdiť na koni a vychutnať si dobré jedlo a vaše deti sa vyšantia na detskom ihrisku. Ak hľadáte miesto pre váš nový domov alebo chcete investovať do nehnuteľnosti s potenciálom, tento pozemok je pre vás skvelou príležitosťou naplniť vaše plány. Moje meno je Ľuboš Olekšák. Ak vás tento pozemok zaujal, neváhajte ma kontaktovať e-mailom, telefonicky alebo prostredníctvom sociálnych sietí.